Takže ako ľudia, máme tu nové video a v dnešnom videu si zhodnotíme futbalistov a dáme do tohto tier listu. Na to začíname s Robertom Lewandowským. Začiatok sezóny mal veľmi dobrý a neviem, či ho dá do veľmi dobrej alebo priemer. Lebo mal veľmi dobrý začiatok sezóny. Teraz pár zápasov je to také horšie. Dal by som asi do takého lepšieho priemeru. Ďalej tu máme Rodriga. Rodrigo nehrá vôbec zle. S Robertom Lewandowským. Začiatok sezóny mal veľmi dobrý. A neviem, či ho dá do veľmi dobrej alebo priemer. Lebo mal veľmi dobrý začiatok sezóny. Teraz pár zápasov je to také horšie. Dal by som asi do takého lepšieho priemeru. Ďalej tu máme Rodriga. Rodrigo nehrá vôbec zle, ale nemá nejaké extra čísla. Dal by som ho asi tiež do priemeru. Federico Valverde. Ten hrá samozrejme veľmi dobre. Dáva aj nejaké tie góly, asistencie. A toho podľa mňa musím dať do veľmi dobrej. Antonio Rudiger. Tak ten si myslím, že tiež musí ísť do veľmi dobrej. Keďže minulú sezónu bol úplne kľúčový pre Madrid. V Champions League aj v La Lige. Myslím si, že veľmi dobré je pre ňu. Ďalej tu máme Kamavingu. Nehrá moc, ale keď hrá, keby mal viac herného času, asi by som ho dal do priemeru, ale keď má malo herného času, dal mu to nič moc. Tchouaméni. Ten bol nedávno aj zranený. Urobil tam nejaké chyby, ja by som ho dal asi do nič moc. Eder Militao. Mal minulú sezónu ACL-ko, bol nadlho zranený a neviem, čo je do priemeru alebo nič moc. Asi by som ho dal do priemeru. Pau Kubarsi. Mladý talent z Barcelony. Ja by som ho dal do takého lepšieho priemeru. Vini Junior. Ten je samozrejme veľmi kvalitný futbalista, všetko. Trošku horšie správanie, ale neviem, čo je to GOAT, alebo veľmi dobrej. To som dal tu GOAT. Spoločne asi s Rodri. Teraz je síce zranený, ale minulú sezónu hral výborne. Vyhral Ballon d'Or. Jo, povedal musím to GOAT tiež. Ďalej tu máme Kyliana Mbappého. Samozrejme veľmi kvalitný futbalista, ale po prestupe do Madridu mal takú horšiu formu a ja by som ho dal asi do takej horšej, veľmi dobrej. Jude Bellingham. Ten 10 extrémne bombí za Madrid a podľa musí ísť do veľmi dobrej. Lamine Yamal. Tu je to ťažké. Samozrejme výborné výkony. Bohužiaľ mal teraz nejaké tie zranenia. Ale ja si myslím, že tu budete sa mnou súhlasiť, keď je tam do veľmi dobré. To isté Rafinha tiež ide extrémne bomby. Thibaut Courtois. Je to samozrejme brankár, takže sa to nedá hodnotiť ako nejaký Mbappé a tak. Ale dal som do priemeru. Arda Güler. Ten tiež samozrejme nemá veľa minút herného času. A ja by som ho dal do nič moc. No, keď mal viac času, možno aj viem. A Neymar. Ten bol teraz tiež má teraz zranenia. To je také, že priemer alebo nič moc. A nemôžem ho dať do nič moc, lebo je to Neymar. Tak ja by som ho dal do priemeru. Cristiano Ronaldo. Samozrejme hrá v Saudskej Arábii, takže to nedá porovnávať s inými kvalitnými hráčmi a dal by som ho tiež do takého priemeru. To isté Lionel Messi tiež nehrá v Európe, aj keď má výborné výkony všetko, ale to isté tiež aj Benzema.
Aj keď Benzemu by som reálne dal sem. Neviem, ako sa mu darí v Itihade. Nie, dám mu to príjmu. Pedri. Tak ten musí ísť podľa mňa sem. Tiež veľmi kvalitný hráč. Gavi. Bol samozrejme teraz zranený dlhú dobu. A dal by som ho buď do horšieho priemeru, alebo do lepšieho nič moc. Dal by som asi do takého horšieho priemeru. Frankie de Jong. Nič moc, nemá moc dobré výkony, bol zranený a tak ďalej. Ronaldo Araujo, ten samozrejme teraz moc nehráva, keďže bol zranený. A dal by som ho do nič moc. Ansu Fati, asi reálny trash. Nehrá moc, keď hrá, je taký nekonzistentný. Ja by som ho dal asi na trash. Dani Olmo, samozrejme veľmi dobrý futbalista. A ja by som ho dal do priemeru. Endrick tiež nemá moc príležitostí. A asi ho dám tiež do trash. Alebo aj keď ho vidím hrať, tak nepodáva nejaké neuveriteľné výkony alebo niečo. Luka Modrič. Podľa mňa priemer, lebo nemá ani veľa herného času. Výkony má dobré, ale ten herný čas ma to tam kazí. Dani Carvajal. No, ten je samozrejme teraz zranený. Už asi druhý mesiac, alebo nejak tak. Ale samozrejme minulú sezónu to bol vynikajúci hráč. Ale keďže je teraz zranený, ja by som ho dal do priemeru. Ousmane Dembele, to myslím, že sa nemusím ani vyjadrovať, nič moc. Zaire Emery, podľa mňa priemer taký dobrý. Rafael Leao, ten je naozaj výborný. Ja by som ho dal do veľmi dobrej výkony. Ďalej tu máme Pulišiča. Neviem, ako sa mu darí, ale dal by som asi do takej nič moc. Nepočujem o ňom ani na internete, ani tak. Theo Hernandez, za mňa lepší priemer. Mike Maignan, dal by som ho tiež do priemeru. Luis Suárez, no, on má veľmi dobré výkony, lenže hrá v MLS ako Lionel Messi. A ho dám do priemeru. Keby hral v Európe, aj by som uvažoval o veľmi dobrej, ale takto nie. Lautaro Martinez. Minulú sezónu mal veľmi dobrú. Aj veľmi dobre sa umiestnil v Ballon d'Ore. Ale túto sezónu nemá nejakú tú formu. Dal by som ho do priemeru. Calhanoglu. Tiež dal by som ho do priemeru. Tak to je Thuram. Marcus Thuram. Ja viem, že dám všetko do priemeru, ale asi Marcus tiež priemer. Asi jo. Antoine Griezmann, ten ide z veľké bomby. Ale či to má veľmi dobrú sekciu? To asi nie. Dal by som mu do lepšieho priemeru. Barella. Neviem, či by som dal to nič moc, alebo priemeru. Dám ho do priemeru. Jo, viem, že má to v pohode výkony. Kto ale nemá najlepšie výkony je Jan Sommer. To by som dal asi nič moc. To je Di Marco. Di Marco mal výbornú minulú sezónu a ja by som ho dal do takého lepšieho priemeru. Toto ani neviem, kto je. A dal by som ho asi do nič moc. Osimhen. Hra v tureckej lige, ale ide tam bomby. Keby hral v top 5 ligách, dal by som ho do veľmi dobrej, ale keďže hral v Turecku, tak nemôžem. Ďalej tu máme Lukaku a proste Lukaku. Kvaratskhelia. Ten podľa mňa musí ísť do
Priemer? Jo, asi jo. Tu máme Juliana Alvareza. Julian Alvarez. Rozbehol sa sezóne nič moc, potom sa trošku rozstrieľal, ale asi by som dal to nič moc. Sorlot tiež nič moc. Nehráva moc ani dal síce ten víťazný gól proti Barcelone, ale nehráva moc. Rodrigo de Paul, za mňa taký priemer, taký normálny záložník, to isté Koke. Gyökeres hrá, áno viem, hrá v portugalskej lige, ale je tam extrémne bomby. Musím ho dať dobre. Ďalej tu je Tah. A to bude podľa mňa nič moc. Grimaldo, ten musí ísť do lepšieho priemeru. Minulú sezónu to bol absolútny god. Frimpong to isté. Tiež extrémne ťahal Leverkusen minulú sezónu spoločne s Grimaldom. Harry Kane je absolútne bomby v tejto sezóne. Toto je Olise? Jo, myslím, že to je Olise. Olise by som dal do priemeru. Musiala za mňa veľmi dobrý. Alphonso Davies ide bomby, hlavne minulú sezónu išiel dosť dobre. Dal som do priemeru. Joshua Kimmich teraz hráva veľmi často na pravej obrane a tam to moc nejde, takže aby som ho dal to nič moc. To isté je Sané, tiež moc mu to tam nestrieľa. Adeyemi. Samozrejme, mal nejakú tú zásluhu minulú sezónu, keď bol Dortmund v finále Lige majstrov a dal by som ho do priemeru. Gregor Kobel. To by som dal do takého lepšieho priemeru. Wirtz za mňa musí ísť do veľmi dobrej. Aj keď túto sezónu nemá nejakú neuveriteľnú, ale ide bomby. Boniface. Taký priemer, by som povedal. Granit Xhaka. Toho by som dal asi do priemeru tiež. To isté Dybala. Toto neviem ani kto je. Je to Hamas. Prepáč, ale sorry, ale toto nič moc. Doubík. Tiež sorry, brácho, ale moc mu to tam nestrieľa. Vlahovič. To isté tiež. Nejde nejaké bomby. Tu máme Bremera, alebo Daniela. Niektorí presne to. A dal by som do takého horšieho priemeru. Nico Williams, tiež horší priemer, táto sezóna moc nejde. A Kanji. Toho by som dal do nič moc. Moc nehráva. Jovinson. Podľa mňa musí ísť do veľmi dobrej. Dominik Solanke. Sorry, ale Udočí tiež taký priemer. Poro, ja som tiež povedal taký priemer. Romero, tiež asi taký priemerný obránca. Van de Ven, priemer. Ruben Dias tiež. City má teraz veľmi zlú formu. Dal by som to priemeru. Kulusevský. Sorry brácho, ale toto je nejaký mladík, ktorého nedávno zaregistrovali. Ani neviem, že nehráva moc a dal som mu tu. To isté Timo Werner, veľa nepremenených šancí. Dragusin, nemá moc šancí. Samozrejme talentovaný stoper do budúcna. Erling Haaland. Dal by som mu do priemeru, táto sezóna moc nevychádza. KDB tiež priemer, má tam nejaké zranenia, tak to isté Foden, veľmi kvalitný hráč, ale teraz veľmi zlá forma Manchester City a asi preto by som dal do priemeru. Grealish, ten
nedalko nejak 2 roky, nie, alebo rok. Sorry, ale vyššie to nemôžem. Bernardo Silva tiež, priemer. Doku. Tiež ide dobre, ale nemôžem mu dať vyššie než nejakého Lautara, Messiho. Nemôžem. Ilkay Gündogan. Sorry, ale toto je nič moc. Barcelona nemal ešte formu, ale odkedy sa vrátil do City, tak moc mu to tam nejde. Savinho, horší priemer, nemá moc šanci, ale keď má šancu, tak ukazuje, že je veľmi talentovaný. Kyle Walker, nič moc. Už to nie je ten Walker, čo to bol. Ederson, lepšie nič moc. Mal tam nejaké zranenia, tak. Stones, priemer, takisto Joško Gvardiol. Toto mám pocit, že je Wood, Chris Wood. Nemôžem, musím tak. Jamie Vardy. To buď nič moc, alebo trash. Dávno to nič moc. A Garnacho, to isté Bruno, Hojlund. Nemôžem ho dať vyššie než to trash. De Ligt. Mám pocit, že myslím, zase mi, že v Unitede nehrá nejak dobre, takže nič moc. Onana, to sa nemôžem ani baviť. Vicario, veľmi dobrý, kvalitný brankár. Antony. Že potenciál má, ale v tom Unitede to nejde to. Marcus Rashford, tiež kvalitný, talentovaný hráč, ale nejde mi to. Kobe Mainu. Neviem, čo je do lepšieho nič moc, alebo horšieho priemeru. Tam som vás do lepšieho nič moc. Maguire, príliš veľa chyb. Ben White, lepší nič moc. Gabriel, priemer. Colt Palmer, ten musí ísť do veľmi dobrej, ak nie aj do Gold. Tam som takto. Fakt Palmer tie extrémne bomby. Toto je, mám pocit, Caicedo. Tomu to moc nejde. Tam som musel. Joe Felix, tiež asi nič moc. Enzo Fernandez, taký lepšie nič moc, tiež moc to tam nejde. Jackson, sorry, ale musím. Christopher Nkunku, horší priemer. Toto má pocit Turan. Dal tam nejaké tie last minute góly, tak by som ho do priemeru. Oli Watkins, tiež veľmi kvalitný. To isté Emi Martinez, veľmi dobrý brankár. Vyhral samozrejme Copa Ameriku a tak ďalej, brankárovského ocenenia. Adama Traoré, ten... No vôbec mu to tam nejde. Izák, horší priemer. Mitoma, minulú sezónu mal veľmi dobrú, a teraz nič. Welbeck, to isté. Gabriel Jesus, asi nič moc. Saliba za mňa buď lepší priemer, alebo horšie veľmi dobre. Jo, dal by som ho do horšieho veľmi dobre. Ďalej tu máme Davida Raju. Chytá veľmi dobre, podľa mňa priemer. Virgil van Dijk, lepšie, to veľmi dobre, určite. Trent, no, kde ma to dal? Tu, Trent, neviem, ja ho dám do horšieho priemeru, hral dobre, teraz mal nejaké tie horšie zápasy. Toto ani neviem, kto je, nevidím hlavu. Ale to je podľa mňa Gravenberch alebo Gakpo. Ja si fakt istý, podľa mňa to je Gravenberch. Nie, Gravenberch je tu. To, neviem, netuším, to je toto. Dám ho do... Tak, toto nič moc. Tu je Gravenberch, veľmi dobrý priemer. To som takto pred Ringpunga. Diogo Jota, nič moc. Toto je Endo. A hral na začiatku, keď ho Liverpool podpísal, hral dosť dobre. Ale teraz
podľa mňa nič moc. Kim Min-jae. Takého lepší nič moc. Tiež mal jednu sezónu veľmi dobrú. Táto je taká McAllister. Tiež veľmi dobrá nič moc. Alebo reálne asi aj lepší priemer. Tak to pad. Dimarka. Robertson. Lepší nič moc. Bukayo Saka. Veľmi dobrá, ak nie aj GOAT. Dal som to veľmi dobrej. Mohamed Salah. Tu podľa mňa sa nemusím vyjadrovať. Ide absolútne neskutočné bomby. Declan Rice. Dobrý priemer. Martin Odegaard. Tiež. Asi horšia, veľmi dobrá. Jo, podľa mňa tak. Calafiori. Dal by som to lepšie nič moc. Z toho dôvodu, že je mladý, talentovaný. Ale mal tam niekto zranenie. A nemá moc herného času. Kai Havertz. Takže bracho, nejdeme sa. Není to starý Havertz už. Mikel Merino. Nevidel som ho hrať nevýchod, ako sa mu darí. Ale dal by som ho do takého nič moc. Ďalej tu máme Sterling. Či? Myslím, že toto bude asi Sterling. A viem, ako sa mu darilo v Chelsea a všetko. Martinelli. Lepšie nič moc za mňa. Darwin Núñez. Taký pekný priemer, by som povedal. Dáva nejaké tak góly a tak. Luis Diaz. Buď by som dal do horšej, veľmi dobrej, alebo lepší priemer. Asi by som dal do lepšieho priemeru. Alisson. Bol teraz zranený a tak, ale bránkar veľmi dobrý. Dal by som ho do horšieho priemeru. Dominik Szoboszlai. Teraz mu to moc nejde. Minulú sezónu mal ale perfektnú. A Chiesa, tiež veľmi dobrý hráč, ale táto sezóna mu moc nejde. Tak to by bolo asi všetko. Ja si myslím, že to celkom dobre zoradil. Dajte mi dole do komentárov kľudne vedieť, čo by ste na tomto tier liste zmenili, alebo čo podľa vás nedáva zmysel, čo by mali podľa vás vyššie, nižšie. Dajte lajky, zapnite si odber, dajte odber, zapnite si notifikácie pre viac podobného kontentu. Ja sa s vami ľúčim a čaute.